vyrazil z obratiska Barca a kolinka číslo 7 smerom na botanickú záhradu. Momentálne je 13 hodín a 26 minút a ja vás všetkých zdravím na mojom kanáli Video Studio Baker. Želám vám príjemné sledovanie dnešnej jazdy. Dúfam, že budete spokojní a že sa vám to bude páčiť. Za tohto krásneho slnečného dňa je 28. február, posledný februárový deň a zajtra už tu máme 1. marca. A ja sa celkom teším na marec, pretože už marec nie je taký studený, chladný a veterný mesiac, ako je február. A dúfam, že to tak aj bude, že sa nebude mýliť a marec už bude oveľa lepší ako tento februárový mesiac, ktorý je dosť chladný v posledných dňoch, aj veterný. No a ja už som pod mostom VSS, pekne prechádzam na zelenú. Zelená vlna. No, zelená vlna bude, keď bude mať pri strojári tiež zelenú a takisto aj na námestí, tak tedy môžem povedať, že som vymakol zelenú vlnu. Ale tu v Košiciach sa zelenej vlny nedočkáte nikde. Snáď ešte možno, že na terase sa to dá. Tam je to tak ešte urobené, že dá sa prechádzať autom. Autom. O električke nie, to není šanca. Ale autom sa dá zelená vlna na terase ešte pohodlne prejsť. Ale na električke v Košiciach zelená vlna neexistuje a asi ani nikdy nebude. Za tie roky, čo som tu, tak ešte to ani nikdy nebolo. Zastávka na znamenie. Nikto nič. Stále tento úsek, kde sa teraz nachádzam až po zastávku Cintorín, stále je nariadená 20 km rýchlosť a už je to tak, no už je to tak od roku 2021, niekedy od novembra 2021 chodíme 20 km rýchlosťou pre zlý stav Orajnic, ale to som už spomínal viackrát. To len aby ste vedeli, že ako dlho už máme tu nariadenú 20-ku a ako ešte dlho budeme jazdiť, pretože presne to viem, budeme jazdiť fakt ešte niekoľko 5 ročníc. Lebo rekonštrukcie trate v nedohľade. A tieto naše trate sa stále zhoršujú a zhoršujú. Hlavne tie na jazere a na Alejovej, tie už sú tak v dezolátnom stave, že ja už len očakávam, kedy sa mesto rozhodne tieto trate úplne uzavrieť a električkovú dopravu tam vylúčiť. Pretože kľudne sa to môže stať. V nejednom meste sa to už stalo. Prejdi. Ja aj tak. Tiež len prejdem. Nestojím, ale idem opatrne.
Aha. Práve z obratiska ryba ma prebehla R-ka. Ani nie R-ka, mýlim sa, to je ten voz, ktorý sa teraz presúva na stanicu. Tak. Tento sa presúva na stanicu z obratiska ryba. Túto službu bude mať ja zajtra, 1. marca. Takže zajtra 1. marca budem ja v tej službe, ktorá tam stojí predo mňou. A tam, čo stojí ešte v obratisku ryba, to Vario 8-3 jednotka. Tak, to Vario ide na R-ku o 14.04 alebo tak nejak. Od ryby do US Steel to bude mať tú službu za pár dní, ale túto službu, ktorá tu presne teraz stojí na križovatke predo mňou, bude mať zajtra. Kolega mi blikol smerovkami, dal mi najavo, že ľudia môžem ísť za ním cez semafor, že on nebude stať, takže ja pekne prejdem, plynulo. Tak sa aj stalo. A dokonca idem aj presne na čas v tejto chvíli 00:00:00. Som úplne presne na zastávke. Na displeji mám, že mám 10 cestujúcich, ale asi to není pravda, pretože dneska ráno, keď som robil, tak som počítal cestujúcich, keď nastupovali, a 7 cestujúcich mi ráno nastúpilo o 5, keď som išiel z botaniky, som išiel 5.00 a som počítal 7 cestujúcich a na displeji som mal, že mám 10 vo voze. Takže som z toho usúdil, že to tento snímač v tomto voze neukazuje presne. Takže sme pri starej nemocnici. Teraz tu nastupujú študenti. Študenti, študentky, dobre, nastúpili. Stále idem na čas, nemám sa kam ponáhľať, idem si lážo plážo. Veď som len teraz nastúpil do roboty. Mal som nástup 12.45 pri amfiteátri, pretože som ráno 8.10 zhruba odstavoval voz na amfiteátri, potom som išiel domov a 12.45 som si ho teraz tam prevzal. No a presunul som sa potom k starej radnici, presne tak, a 13.05 od starej radnici som išiel ako linka 4 do Barce. Bral som cestujúcich, samozrejme, lebo som bol normálna linka zapojená od starej radnice. Nešiel som na botaniku a z botaniky, hej, ale je to tak urobené, že od radnice. No a teraz som vlastne 13.25 odchádzal v Barce. Už idem teraz normálne na botaniku a robím normálne celé po obede. 7 a 4 dookola až do 18.18 mám ukončenie služby vo vozovni. A pozerám, že kamera mi vypla, tak ju reštartujem. Mám kameru napojenú, hej, v rádiu cez USBčko. No a vlastne teraz, keď zapnem do USBčka kábel, mala by kamera nabehnúť. No, občas sa stáva, že mi z ničoho nič sama vypne. Neviem, prečo to robí. Urobí mi to raz za deň.
niekedy dvakrát, niekedy mi to neurobí vôbec. Proste neviem, čím to je. No ale dobre viete, že tú kameru používam na to, aby som snímal, čo sa deje predo mňou a potom viem z tých záberov nastrihať a urobiť video nejaké ošemetné situácie, hlavne o netolerantných vodičoch a chodcoch a tak ďalej. Však viete, už som na YouTube hodil zo pár takých videí, čo mi nasnímala táto kamera počas jazdy. No a my sa už blížime na meste Osloboditeľov, budem prehadzovať výhybku, hej, lebo vlastne ten spoj, ktorý išiel predo mňou, išiel na stanicu sa zapojiť ako trojka. Takže ja si teraz prehodím výhybečku doľava. Ťuk, a je to tam. No, čo je? Všetci na červenú, nezájem. Veľmi sa rozmohlo to, že chodci nerešpektujú semafory a chodenie na červenú, to už je bežná záležitosť na križovatkách. A človek povie, táto vtedy, pokiaľ sa niečo nestane, to už není pravda. Stávajú sa nehody, aj smrteľné na prechodoch. A aj tak sa ako chodci nikdy nepoučíme. A uvedomme si, že vlastne keď ideš na červenú cez prechod, riskuješ so svojím životom, hej. Vlastne to je všetko risk. Ale v tej chvíli prechádzaš, neuvedomuješ si to, hej. Takže takí sme my ľudia. Zavriem aspoň predné dvere. Je chladno dneska, i keď svieti slniečko. Pofukuje dosť taký nepríjemný studený vietor a myslím, že asi okolo 2 stupňov plus. Ráno, keď som išiel do roboty, bolo minus 3, ale teraz je asi plus 2. Takže zelená. Nejde nič zľava. Aj keď mám zelenú, tak stále sa presvedčím a pozriem sa doľava, i keď neviem, či ste si všimli, ale oproti, ako stojím na zastávke, oproti na stĺpe je zrkadlo a cez to zrkadlo vidím do križovatky. Občas ho používam, to zrkadlo, pozriem sa. Takže niečo sa hľadá vo vysielačke, nebo niečo stratil. Zastávka Dom umenia. Ináč v marci mám dovolenku plánovanú. Týždeň dovolenky, ale ešte nevieme so ženou kam pôjdeme, lebo aj ona má dovolenku. Mám nejaké varianty, ale odrádza ma to, že môže byť ešte aj zima v tom týždni a to už sa mi nebude chcieť niekde logovať, chodiť niečo natáčať, nejaké električky niekde napríklad. No a ešte by som chcel počas dovolenky si dať záväzok, že musím si vybaviť nový európsky vodický preukaz, pretože neviem, či to viete alebo neviete, ale tie ružové vodické preukazy, ktoré sa vydávali niekedy v roku 1995, tuším,
no niekedy tie roky 90., začiatok 90. rokov, tak tieto vodičské preukazy tento rok končia. 31.12.2023 končia a každý, kto má takýto vodičský preukaz, si ho musí do konca roka vymeniť za európsky. Čiže ja som si dal taký záväzok, že počas tej dovolenky, keď nikam nepôjdem, pôjdem si tento vodičský preukaz vymeniť za nový, pretože nenechám to na koniec roka, keď bude všade kopec ľudí na úrade. Zase mi vypala tá autokamera, táto, nechápem, čo sa s tým deje. Takže všetci tí, ktorí máte takýto vodičak z 90. rokov začiatkom, tak majte na pamäti, že treba ísť vodičak vymeniť. Výmena vodičaku stojí 6,50 a vodičaku ešte treba doklad, občiansky preukaz. To som si už zistil, takže to viem. No a keby vás zaujímalo, aký mám vodičák, alebo aké skupiny mám vodičského preukazu, tak toto, že na električku mám, hej, vodičák, to je jasné, to je osobitný iný vodičák, ktorý mi vydala Košická samospráva. To je úplne nejaký iný, ktorý s vodičákom klasickým nemá nič spoločné. No a ja mám vodičák. Mám vodičák skupiny A. Potom mám skupiny B. Takže, aby ste vedeli, Ačko. Ačko je veľké motorky, na to mám. Potom mám vodičák Bčko na osobné vozidla. Potom mám Cčko. Cčko mám na nákladné vozy, mám vodičák. Potom mám Ečko. Ečko to sú prívesy. Potom mám vodičák Mko. Mko je na malé motorky. Potom mám Tčko. Ešte prehodím výpku. Tčko to je na traktory. No a čo ešte mám? No a to je všetko. Čiže Ačko, Bčko, Cčko. Ečko, Mko a Tčko. Takže mám 6 skupín. Hej. No, to som si všetko urobil ešte keď som mal 18 rokov. Vtedy to bolo celkom lacné na tie časy urobiť si vodičák. No a chcel som si na vojne urobiť Ečko, na Dčko na autobusy. Myslím, že autobusy sú Dčko, tak sa mi zdá. Lebo Ečko sú prívesy. Takže tak, Ečko prívesy, bo mám aj prívesy. No len hovorím, chcel by som aj na autobus, ale keď verbovali, alebo keď bola výluka v Košiciach a kto chcel, mohol si urobiť vodičák na autobus, tak som veľmi nechcel. I keď mám Cčko, takže by to bolo jednoduchšie urobiť si vodičák z Cčka, hej, ale nejako ma autobusy nefascinujú. Takže ešte raz, kto vlastní ružový vodičský preukaz z rokov 90. začiatkom, tak do konca tohto roka vymeniť. No. Takže ideme doľava. Zelená. Meška. Som išiel pekne na čas, hej, po námestie. No a už od námestia
už som chytil meškanie. Teraz som pri starej radnici meškal 2,5 minúty. Aj keď mám prednosť pri odbočovaní vpravo, hej, to vy čo poznáte, ovládate vyhlášku, tak električka pri odbočovaní vpravo má prednosť. A ja sa stále pozerám ešte aj cez rameno. Pretože aj keď pozerám do zrkadla, pozerám aj do kamery, alebo vidím cestu tu, vidím cestu, ale ja ešte aj tak pozriem cez rameno. Chcem mať istotu, že nič nejde a ja môžem bezpečne prejsť. Ako mal by som nehodu, mal, hej. Ide o to, že človek ostane stať, zdržuje a teraz vypisovať a také veci a tie veci kolo toho, hej, toto nemám rád. No, keď sa už stane nehoda, tak sa stane, no tá čo už. No poďme. A blížime sa už na botanickú záhradu. Začínam si už pomaly zvykať a učím sa, že konečná botanická záhrada, hej, že už snažím vynechávať Boženy Nemcové, hej, tak tie staršie ročníky, hej, poznajú, hej, že to bolo kedysi obratisko Boženy Nemcovej. No a ja už pomaly sa učím si do pamäti dať, že botanická záhrada alebo Važecká. Hej. Ešte občas poviem Bajkal, ale snažím sa si to dať už do pamäti, tie nové názvy obratiska, ulica, zastávok a čo sa to tu pravidelne furt mení. Ako keby to bolo veľmi dôležité, či sa to volá Boženy Nemcovej, alebo sa to volá botanická záhrada. Ten, kto to nepozná tu na, tak mu to aj tak je na prd platné. No, vážení, a my sme práve dorazili, alebo pomaličky sa vsunieme do obratiska botanická záhrada, takže to bude už asi na dnes všetko. Dúfam, že sa vám dnešné videjko páčilo. Ak ste boli spokojní, hoďte tam like. Tí, ktorí ste na mojom kanáli prvýkrát a chceli by ste odoberať, dajte si odber a zvonček, aby vám neušlo ďalšie moje nové videjko. No a tí, ktorí by ste ma chceli virtuálne pozvať na kavičku, môžete tak urobiť na platforme Ko-fi. Všetko potrebné nájdete pod videom. Ďakujem vám za pozornosť a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čaute a čaute. Teraz mám ešte takú 20 minútovú prestavočku do 14:10. Takže si tu do 14:10 postojím. A to je naozaj všetko.